Čaute, ja som Crosser, vítajte u natáčaní prvého LPčka z hry Minecraft. Takže chcel by som skúsiť, aké to je, vyskúšať si, aké je to natáčať videa a uvidíme, či sa to chytí, či budeme natáčať ďalšie a tak ďalej. Dneska si ukážeme, teda natočíme prvý diel z Minecraftu, single player a vytvoríme si svet. To je jedno, aký bude názov. Tak, budeme hrať na Tak, creatneme si svet a pokúsime sa o prežitie v prvom dni. To znamená, pokúsime sa nájsť nejaké uhlie. Hneď vidím ovce, to je dobré. Spomujeme hneď posteľ, takže ale prvé budem potrebovať rozhodne nejaké drevo. A potom si prvé nástroje budeme... Počkať, asi ešte... Dáme si to na tiny, nech mi to neseká. Sorry. A prvé nástroje si vyrobíme, pokúsime sa nájsť nejakú potravu, teda prasatá, kravy a tak ďalej. A uhlie, železo, ako vravím. A taktiež sa niekde pokúsime zabývať, niekde sa zakopeme, alebo tak, to je jedno. Tak, ešte tento strom dokopem a môžeme vyraziť. Teda, môžeme si vytvoriť prvé nástroje. No ale mám pocit, že tam nedočiahnem a asi ho nedokopem celý. Teda, nevyrúbem. Tak, posledné. Tak, takže. Najskôr nejaké drevo, alebo... Fajn, takže nejaké tyčky budeme potrebovať pod crafting a to je zatiaľ, no ešte si ešte budem potrebovať nástroje, jeden krompáč, jednu sekeru a to je zatiaľ všetko, čo sa týka drevených nástrojov. Fajn, tak môžeme ísť. Pôjdeme smerom k tým ovcem, tie boli niekde tuto. To sú výborné. Fajn, a my teda zatiaľ tuto uchýlime. Nakopujeme si prvý kameň, aby sme mohli používať lepšie nástroje, teda kamenné, a mám pocit, že vzadu som videl uhlie. Okrem tohto železa, ono je tam, ale neviem, že či vy budete vidieť. Ak nie, tak ja v programe v Sony Vegase to zväčším brightness. Aha. Bože, ja som sprostý, Bože. Ach. Fajn. Tak toto, presne toto som vedel, že hneď ako začnem natáčať, tak sa nebudú stať takéto zbytočné faily, tak neviem, či vidíte. Ale každopádne torčky vám sa nemôžem dať, preto musím nakopať to uhlie. Fajn. Tak. Dobre, ja to tu osvetlím. Osvetlím to tu, urobíme si taký menší prieskum jaskyne a zistíme, čo tu je a potom sa každopádne už niekam pôjdeme určite uchýliť. Ale... Ja ešte vykopem toto uhlie, pokúsim sa nájsť nejaké železo, aby sme mali kvalitnejšiu výbavu potom a pôjdeme nájsť nejakú potravu, teda ovce hlavne kvôli vlne, že aby sme mali posteľ, aby sme nemuseli prečkovať noci a potom musia nazbyť prasata a potom aj kravy kvôli koži a tak ďalej. Ďalej budeme pokračovať nejakými tými farmami, nech máme základnú obživu, obilie, tak ďalej, zemiaky, mrkva. Fajn, ja to tu ešte osvetlím, keďže neviem vôbec, ako to vy vidíte. Ale teraz si už radšej zoberiem normálny krompač, s ktorým to vykopem.
Fajn, to by sme mali. A ďalšia vec, ktorej sa budem určite chcieť venovať, sú tutoriály, aby som bol troška odlišný od ostatných let's playerov, tak budem robiť tutoriály. To ešte sa tým samozrejme neodliším. Budem robiť tie tutoriály na rôzne veci, napríklad automatické dvere a tak. To je jedno, to som teraz hlavy povedal. To ešte neviem. A taktiež budem... Bože. A taktiež budem robiť tutoriály aj na to, ako robiť videá v Sony Vegase. A tak sa budete môcť niečo naučiť, ako vlastne sa robia tie videá, keď si chcete skúsiť natočiť nejaké tie videá aj vy, ale teraz... Je to úca. Teraz... Teraz si budem musieť ja zapnúť troška viac diaľku, kam dovidím, a vidíme sugarcane, ktoré určite budeme neskôr potrebovať. Ale neviem, či vám to neseká, tak ja to troška predsa len znížim. A tam vidím ďalšie ovce. Fajn. A... Dobre, to by sme mali. Teraz budeme potrebovať určite prasata alebo kravy. Takže... Máme posteľ, to je skvelé. A ešte sa pokúsime nájsť... Aha, máme tu aj kravy hneď, výborné, to je to, čo sme potrebovali. Fajn, takže... Idem k hentým, nechce sa mi kopať ďalej, aby som sa k nim dostal, tak... A prečo ich ja zabijem za sekerou? Fajn, nejaké to meso máme, ja zabijem ešte túto a pôjdeme sa ďalej zabývať. Takže ja sa zakopem niekde do jaskyne, ale potreboval by som aj nejaký ten kameň. Kde sa zakopeme? Tuto. Fajn. Takže šírka bude stačiť asi 3, nebude to nič veľké, dlho to nepobudneme, bude to len také začiatočnícke obilie, aby sme mali kde prežiť a odkiaľ sa nejako rozvíjať. Ďalej určite budem potrebovať neskôr automatické farmy, samozrejme, aby som nestrácal zbytočný čas a skrátka tie najzákladnejšie veci, aby som prežil. Tak toto by sme mali a ja asi... Ja to za chvíľku spojím a... Za chvíľku spojím tie brehy, aby som nemusel stále plávať, ale asi by som si mohol robiť lopatu, čo? No tak, hlina. No fajn. To už nejako zvládnem. A neviem, zda ste si to všimli, ale mám iný texture pack, ako je defaultný, alebo normálny. Není moc odlišný, ale skrátka príde mi krajší. Ospravedlňujem sa, že používam vlastne drevený krompač, ale vlastne chcem ho už dokončiť, kým začnem používať tento kamenný a potom strieborný. Fajn, toto by sme mali a ja si tu vzdialenosť, kam dovidím, ešte poupravím. Tuto môžeme si urobiť takýto chodníček a osvetlíme si to tu, lebo tak toto bude stačiť. Fajn. Môžeme si sem dať crafting, určite budem potrebovať dvere. Tak to by sme mali.
A ešte zvuk. Zvuky si... Fajn, tak to by som to mal. A čo budeme potrebovať ďalej? Pec. Pamätám si, dáme to uhlie, dáme prepiecť železo najprv. A to... Aha, máme peaceful. Takže... Dáme si easy, jak borci. Tak to by sme mali. Ďalšia vec, čo bude treba, je určite posteľ. Tak. A ďalej budem potrebovať čestky. Fajn, tam si môžeme skladiť tyčky, sugarcane, kožu, sapling, cobblestone, dirty. Zatiaľ aj... to za chvíľku budeme potrebovať, takže to ne. Skrátka zatiaľ všetko. A ja som zabudol... Zabudol som, kedy som začal natáčať, takže to môžem len odhadovať, ale každopádne nechcem, aby to bol nejaký extra dlhý diel. A to kvôli tomu, že je to predsa len prvý diel a myslím si, že ten by nemal byť nejaký extra dlhý. Ďalšie už budú určite väčšie a vy mi do komentu určite píšte, či sa vám to ľúbilo, prípadne ako to chcete vylepšiť. Ja určite pár dielov skúsim, či sa to ujme, lebo chcem to vlastne skúsiť, no. Tak píšte vlastne, čo sa vám nelúbilo, ja sa to pokúsim vylepšiť, jak už či pri mojom komentovaní, alebo pri tom ako hrám Minecraft, všetko. A čo to tu kravička? Ideš do mesokombinátu. Fajn. Máme ďalšie mesičko. Fajn, ja si ešte požičam cobblestone. A lopatu budem potrebovať. Lopatu. A čo skoro aj sekeru. Fajn. Takže iron si schovám, toto si tiež schovám. A máme noc, tak ja sa určite vyspím. Sorry, ale som chorý, takže mi to moc ani nepáli. Ale počítam s tým, že pri mojom natáčaní bude mnoho failov a podobne, takže nebojte sa o zábavu, bude poster. Čo to tam bolo? Skeleton. Fail tá krava. Dobre, takže... Ja budem teraz potrebovať hlinu, aby som to tu pospájal. S pevninou. Fajn. Tak, toto by sme mali. A ďalšia vec, ktorú som vám nepovedal, je, že môžete zjedať tutoriály na hocičo na Optifine, Raise, Minimap. Keď to chcete vlastne, ak neviete čo to je, tak ja vám to hneď aj ukážem. Len mapu nemám. Mapu som si dal vlastne preč, nech mi to nezavádza pri natáčaní a pri úprave videí. Tak. Tak toto by sme mali a môžeme sa ísť pozrieť na to Race Minimap a to je vlastne, ja stlačím M-ko, dám si waypoints, add, dáme si, že home, ale farbu, to radšej rúžovú si nedáme. Fajn, a teraz sa sem pozrieme a máme tu home a môžeme byť hocikde na mape vzdialený, čo máme 1000 blokov a stále nám to bude svietiť home a vzdialenosť, aby ste si nemuseli robiť screeny a podobné záležitosti. Takže to by sme mali a preto sa môžeme vydať na prieskum. Troška logi, ale ja si za sebe zoberiem ešte jedlo. A taktiež vám chcem povedať, že hrávam sem tam aj na Peacefule.
To z toho dôvodu, lebo niekedy fakt človek nemá nervy na tie monstre a podobné, ale samozrejme normálne hrávam aj s obťažnosťou. Ty vole. Fajn, takže ja ešte odkopem tento strom. Kam ideš? Fajn, a ďalej čo by som musel povedal, tak videa budem editovať Sony Vegas 12. Ak by ste chceli rôzne tutoriály, vravím, píšte do chatu. Radosťou ich spravím. A tak ďalej. Taktiež budem dosť pracovať so sandstoneom. To je proste... Ľúbi sa mi kombinácia bledé drevo a sandstone a tak ďalej. Na osvetlenie budem používať výrazne len glowstone, lebo torčky to je také príliš obyčajné a tak. Keď si ju tak sama, tak ťa zabijem. Fajn, a taktiež sa aj najem. A zvýšim si aj tú vzdialenosť troška, lebo by sme mohli nájsť... Fajn, tak ja pôjdem teraz tú brezu, alebo čo to je? Zrovna do zemou, aby som mal saplingy, pretože bledé drevo budem používať asi najviac spolu s tmavým. Tak, môžeme ísť na to. Ty vole, jaký agent? A potom ďalej v ďalších dieloch si už môžeme vlastne postaviť nejaký taký základný domček. Môj štýl je taký, že si zo začiatku postavím nejaký základný taký malý domček, nič nie, jednoducho primitívne bývanie. A tam vlastne budem pokračovať v základoch, postavím si tam enchanting roomku, portál do nedru. A čo ja viem ešte čo, farmy a podobné veci. Chce, aby to... Čo to tam je? Aha, nenačítané. Tak preto budem potrebovať určite nejaké to zásoby mesa. Poď sem. Čakaj, ale ja som už odkopal aj ten strom. A neviem čo mám hovoriť, skvelé. Fajn, tak a máme prvý sapling, to by nám aj ešte jeden si zoberieme. To by nám aj mohlo stačiť, výborne. A teraz sa môžeme pomaličky vrátiť do domu, kde teda bývame. A určite budem chcieť, aby bol teda ten dom na púšti, kde začneme. Tam si vlastne postavím niečo, čo vám ešte nechcem o tom hovoriť, bude to troška tajnejšie, bude to na začiatky let's playu, ako budeme začínať. Ale to je ešte strašne ďaleko ďalej, rôzne veci ako je Stronghold a podobné záležitosti budeme riešiť. Ale prvé diely určite budeme odtiaľto natáčať, teda ja ešte dokopiem toto. By som mal teda nejaké začiatky. Fajn. Tak to by sme mali. A došlo nám už teda konečne krompač a môžeme používať kamenný, to je hneď iná rýchlosť. A zatiaľ čo sa týka železných nástrojov, tak to budem využívať len na krompáče. Ježiš. Tak. Drevo si dám asi sem. Základné. A pomaličky, ale isto sa náš diel blíži ku koncu. Tak. Dobre, tak nič. Vydám sem pressure platey. Aha, ešte sa môžeme teda vydať niekde kúsok po okolí, nejakých pár minút ešte snad nás nezabije, keď strávime. Ako som hovoril, v niektorých dieloch určite pôjdeme nájsť púšť.
Fajn, takže ja zatiaľ si vykopem uhlie, lebo to budem potrebovať určite torčky a proste pripaľovanie a tak ďalej. Ale myslím si, že hlavný cieľ sme splnili a to je proste... máme ubytovanie, prežili sme prvú noc a to je to najhlavnejšie. Tak ešte by ma nenahnevalo, ak by sme našli nejaké to železo. Vidíte, tam nám stále svieti ikonka home, takže pripojené, ak by ste chceli nejaké tie tutoriály, tak proste napíšte a to je iba otázka chvíľky, ale určite, ak budem vedieť, tak to určite vydám, či už čo sa týka Minecraftu, ak nájdete čo viem, tak som spojil nejaké tie automatické redstone dvere alebo podobne. Taktiež už jeden tutoriál je vydaný, je to X-Ray, teda cheat do Minecraftu, v podstate, že stlačíte nejaké písmeno, už neviem presne, ktoré, preto to nepoužívam. A vidíte pod zemou všetky kovy, či už sú to diamanty, železo, podobne. Lapis, všetko. A ešte vás zabijem. A máme tu aj prasatá. To vôbec není zlé. Takže myslím si, že v prvom dieli zatiaľ máme všetko, čo sme potrebovali. Fajn. Takže ja určite ešte budem pracovať aj mimo kamery, aby som našiel púšť a osičov, potom si ho označím a spolu sa tam vyberieme, postavíme si dom a tak ďalej. Tak ale ešte by som chcel nájsť nejaké to železo. Takže mohli by sme nájsť nejakú puklinu v zemi alebo nejakú jaskyňu. Čo je to tak? Koľko mám FPS? Málo, len 20. A takže, no tu je tá nádherná trávička. Fajn, ja sa tu ešte chvíľku poobzerám, či teda nenájdeme nejakú tú roklinu, nejaké to železo. Pretože toho budem potrebovať v skutku neskutočne, ale železo je potreba na milióny vecí, tak... Takže tak, no. To je klej. Ale teba nepotrebujeme. OK, takže ako som spomínal, nezabudnite napísať do komentáru, či už to je kritika alebo nie, proste všetko sa prijíma. Chcem sa zlepšovať a k tomu dospiem len tak, keď mi vlastne napíšete čo, ako podľa vás robím zle, čo dobre. A tak ďalej. Fajn, takže my sme už pri našom domčeku, tak ja to ešte len takto, no domčeku, príbytku. Tak ja to ešte len takto... No a vidíte, že sme niečo našli. A aj železo. Tak, ja vám to tu budem osvetľovať, keďže nemám potuchu o brightness a podobne. Takže... ak je to nejaká veľká skiňa, tak určite to nebude žiadny mega prieskum. Ale ako vidíte, tak není. Fajn, fajn, fajn. Dobre, tak ja si ešte dotiahnem toto uhlie, vrátime sa do príbytku a budeme sa môcť rozlúčiť a taktiež sa teším aj na ďalšie diely. A vlastne dneska je 13.6, takže tie videá by som chcel hlavne o prázdninách vydávať. Keďže budem mať, si myslím, že na to nejaký ten čas. A snad sa vám to bude ľúbiť. Čo sa týka videí, tak ich budem chcieť vlastne dať pravidelne, ale dúfam teda, že sa budú ľúbiť a budú mať nejaké tie pozitívne ohlasy. Tak asi ešte po miliónty krát to zopakujem, že píšte, ak chcete tie tutoriály. Ja ich s radosťou spravím, môže to byť na hocičo, na rôzne tutoriály, čo na výťah
tie redstone dvere, alebo čo viem, keď neviete, čo je to stronghold, alebo ako nájsť, tak na to píšte tutoriály, keď pochybujem, ale keď neviete, že ako sa dostať do netheru, tak proste napíšte, no, je to na vás. What? Ježiš, what to hovorí Minecraft, fuck, ach. Fajn, to je jedno. Ja si sem teda odložím iron, aj všetko, čo som našiel, ale... Kol nejaký si sem dám. Fajn, a to je zatiaľ pre dnešok všetko, takže sa môžeme spolu rozlúčiť, takže nezabudnite napísať do komentov, alebo už ste to počuli, takže ja sa s vami lúčim, to bol Crossier, prvý diel, zatiaľ čau.